Tak odštartovali sme aj jedného veterána. A prichádza ďalšie historické auto. Práve sa pozeráte na najstarší automobil Zemplín Veterán Rally, ktorý má 99 rokov. Ja ešte nie som taký veteranistický fajnšmeker, ale je to 951. Áno. Rok výroby 1938. Manželka naháňa manžela. V rodine šťastnú cestu. A teraz výroby 1933. A teraz Ford A. Áno, a jeden z nich je tu v Michalovciach a prichádza? No, prichádza nádherný Mercedes. Jedno auto šťastnú krajšie cestu. ako druhé, posádka krajšia jedna ako druhá. Dali si záležať. Tento typ vozidla vlastne, v takomto bol zastrelený prezident Kennedy. Malo trošku problém technicky, ale je vyriešený, ako vidíte, trošku sa pokazil motor, vážnejšia porucha. A teraz prichádza krásne zrekonštruovaný Nash. Cestu. A prichádza? Prichádza zase reprezentant anglickej športovej. No a toto je krásne športové. Šťastnú cestu. Krásnej petrolevej, zelenej, že nádherné šťastnú vozidlo, cestu. obsah motora je 6,7. 72. A my šťastnej posádke želáme šťastnú cestu. A prichádza? Prichádza a... Tentokrát je v krásnej bielej. Áno. A áno. A my želáme šťastnú krásny cestu. Krásny šesťválec v tom je... 1956. Nádherné a želáme auto československej výroby. Áno. A majú radi Šariš. Rozmýšľam, či... A vyrába luxusné automobily. Aj všimnite bol si... luxusný automobil. Áno, všimnite... Náš vzácny kus, pretože týchto sanitiek na podvozku Tudor, Škody Tudor sa zachovalo veľmi málo. Neviem, či dokonca to nie je. Java špeciál 175, predvojnové. 1975. Sme veľmi radi, že tu je u nás v Tuzexe a v Michalovciach bol Tuzex, takže tu určite v Michalovciach sa takéto auta. To je na námestí Osloboditeľov a vôbec na... A sme radi, nie je to síce ako traktor super, lebo 50-ky boli super, ale toto je Zetor 25 dvojvále. Bolo to veľké obohatenie tejto akcie. Áno, a kto s nami pôjde do Trnavy pri Laborci, tak tam milí... Žliabok a drevený klin brzdí. Aha, šťastnú cestu. A prichádza? A prichádza zase perák. Nuž a prichádza ďalšie. Jeden. A to je Fiat 850 špeciál, ono sa tak dali. Java 175 špeciál. Krásny motocykel v krásnom stave. Ďakujeme. Šťastnú cestu. A prichádzajú sidekári, Jabrovka, a my želáme šťastnú cestu. No ale to... Či RS je RS, takže neviem, či to je originál, alebo je to replika. Hučalo to parádne. Pokiaľ je to originál z tej druhej série, má také širšie rebra na... A táto je? Toto už by mala tretia séria byť s tým jeleňom. Tieto nemali mať jelenia, podľa mňa. A aj za ňou je ďalšie papalášské auto? Áno, papaláš kočí, Tatra, hukačka na tom je.
zamaskovaní policajti. Nože prichádzala Veľká, tá oni aj veľké motore musia mať. Ale my zostaneme pri našich obľúbených Škodov. Je pekne nastajlovaná, tie nohavice sú super a my želáme, a sme pri ďalšom autíčku. Alebo vás. Moskvič 412. Rok výroby 1970 a my želáme šťastnú cestu. Auto. A je tu ďalšia Škodovka, ale upriam. A prichádza ďalšie kabrio. Áno. Autíčko Škoda Felícia. Nože prichádza moja obľúbená do Trnavy. Držte sa, pretože prichádza... Zeleninu a ovocie. 1000 MB, ale... Pripomínajú plus histórie motoristického športu, respektíve automobilizmu a motorizmu. Pretože boli možno, že všetci